Briti budú premiéra vyberať až o 3 roky. No Starmerovi aj tak týkajú hodiny. Keir Starmer nie je ideologický fanatik ani politický oportunista, no pripomína muža bez vlastností z románu Roberta Musila, schopného, morálne ukotveného, no bez jasnej identity. Starmerov svet globalizácie, liberalizmu a technokracie sa pomaly rozpadá, pričom nový systém ešte neprišiel. Mainstreamový premiér tak kráča proti duchu doby. Sám priznáva, že po finančnej kríze sa ľuďom nežije lepšie, služby sa zhoršujú a verejné financie kolabujú. Cestu von vidí v naštartovaní britskej ekonomiky, ktorá stagnuje. Laboristická ekonomická vízia je však ovplyvnená Keynesom, ktorý sa spoliehal na vládne zásahy v období krízy. Štát by mal výdavkami podporiť umierajúcu ekonomiku a keď sa naštartuje, zadlženie znižovať. Problém spočíva v tom, že vlády často ani v období rastu príliš nešetria. Veľká Británia tak dnes čelí rovnakému problému ako mnoho západných ekonomík. Hoci má vysoký dlh, nerastie a vláda má ešte k tomu aj zviazané ruky. Keďže britskí konzervatívci neponúkajú alternatívne riešenie, hlavným Starmerovým vyzývateľom je Nigel Farage a jeho strana Reform UK. Tá stavia na migrácii a bezpečnosti, témach, ktoré britské garnitúry roky prehliadali. Vďaka tomu vedie v predvolebných prieskumoch. Najbližšie parlamentné voľby sa však uskutočnia až o 3 roky. Bezprostredné nebezpečenstvo pre Starmera tak neprichádza od politických oponentov, ale zvnútra strany. Ak laboristi zlyhajú v regionálnych voľbách v roku 2026, strana môže silno tlačiť na to, aby odstúpil nie z ideologických dôvodov, ale z prostého inštinktu politického prežitia.